Bolí ťa spodný chrbát? Tak toto je tréning pre teba. Zvolila som nielen stretchingové cvičenia, ale aj posilňujúce cvičenia, napríklad na sedacie svaly či brušné svaly, pretože tieto svaly sú často ochabnuté a potom náš spodný chrbát berie celú tú váhu a záťaž a bolí. Začneme cvikom na štyroch, ktorý veľmi dobre poznáme, a to je pozícia mačky a ťavy. V pozícii mačky sa nadýchneme a v pozícii ťavy vydýchneme. Pomaly prejdeme do pozície dieťaťa a prenesieme váhu na pety. Sadneme si a prisunieme nohy k sebe. Uvoľníme tak ešte lepšie spodný chrbát. V tejto pozícii chcem, aby si prepojila svoje dýchanie so svojím spodným chrbtom, teda zhlboka sa nadýchni, zhlboka vydýchni do spodného chrbta. Krásne ho uvoľníš. Výborne, pomaličky prejdeme na ďalší cvik, a to je výpad v sede. Často bývajú naše ohýbače bedrového kĺbu stuhnuté alebo skrátené a aj to môže spôsobovať bolesť v spodnom chrbte. Chcem od teba, aby si podsadila panvu presne to, čo teraz robím ja, ako keby si naberala zmrzlinu. A teraz pomaličky presunula váhu vpred. Vidíš, že vera ťa tu dopredu nepustí, teda ak máš takisto stuhnuté ohýbače bedrového kĺbu ako ja, vera ťa to teda nepustí. Bolí to? Zotrvaj z tejto pozícii a vráť sa do východnej pozícii. Znova podsaď krásne panvu a s výdychom vpred. Zadrž pohyb. Buď krásne vystretá, spriamené torso, hlava v predĺžení chrbtice a vráť sa do východnej pozície. Zopakujeme ešte raz. Výborne. To isté zopakujeme presne na druhú nohu. Super, prejdeme na ďalší cvik a prejdeme do pozície motýlika. Tak, tu od teba chcem, aby si mala krásnu vzpriamenú chrbticu, zatlač lopatky k sebe. A pomaly s výdychom sa predkláňame vpred, len do toho bodu, aby si mala stále vzpriamený chrbát. Zároveň ani naše dolné končatiny neoddychujú, strečujeme jej vnútorné stehná, môžeš si pomôcť rukami a odtláčať kolená smerom von. Super, vrátime sa do východnej pozície a zopakujeme ešte raz. Krásne vzpriamené torso, s výdychom predklon pomaličky vpred, zadrž tejto pozícii. A s nádychom znova naspäť.
Tak zopakujeme ešte raz. Spriamené torso. S výdychom predklon vpred. Teraz bude trošičku zmena, pretože sa zaguľatíme. Čiže hlava, predklon vpred. A zaguľať si celý chrbátik. Mala by si cítiť krásny streč aj cez hrudnú chrbticu až do krížovej oblasti. A zadrž tejto zaguľatenej polohe. Dýchaj. A pomaličky sa vrátime späť. Tak čo povieš, to bolo fajné. Zopakujeme si to ešte raz, to zaguľatenie. Výborne, prejdeme na ďalší cvik a ľahneme si na brúško. Tu od teba chcem, aby si mala bedrá prilepené k podložke, čiže vlastne od bedier smerom dole bude prilepená spodná časť tela k podložke, nebudeme odliepať bedrá od podložky. Dlane si polož pod ramená a s nádychom sa odtiahni, odtlač hrudník od podložky s tým, že bedra máme stále prilepené k podložke. Robíme také mikro push-upy v tempe. Tak a ešte posledný hore nádych a dole výdych. Tak, to bola makačka, čo povieš, trošičku si oddychni. Čakajú nás posledné tri s tým, že teraz v hornej pozícii vydržíme trošku dlhšie. A pomaličky sa vráť. Tak, poď ešte raz. A znova sa pomaličky vráť. Posledný krát, poď so mnou. A pomaličky sa vráť. Tak, teraz prejdeme na chrbátik, ľahneme si a doprejeme spodnému chrbátu trošičku oddych. Prisunieme si kolená k hrudníku a trošičku môžeme krúžiť doprava, doľava, premasírovať celý spodný chrbát. Tak, ako ti to je príjemne. Teraz nás čaká znova celkom príjemný streč, verím tomu. Preložíme si jednu nohu cez druhú. Obidve chodidlá máme vo flexii, čiže 90 stupňový uhol. Chytíme si pod kolenom jednu nohu a s výdychom vlastne priťahujeme obidve nohy k sebe, k hrudníku, s tým, že stále tú preloženú nohu, to koleno, tlačíme od seba.
Kľudne si môžeš pomôcť aj rukou a otlačať ho od seba. Mala by si cítiť krásny, príjemný streč v zadku, v hamstringoch. Super, to isté na druhú stranu. Budem rada, ak mi potom napíšeš dole v komentároch, ktorý cvik bol pre teba príjemný a ktorý cvik naopak nie. Super, takže teraz ostaneme na chrbátiku, pokrč si nohy v kolenách a chcem od teba, aby tvoja chrbtica bola v neutrálnej pozícii. To znamená, že vlastne tak ako vidíš, mám tam takú maličkú medzierku, môžem strčiť ako keby svoju ruku do tej medzierky. Nadýchni sa a vydýchni. Ak vydýchneš, chcem, aby si prilepila celý chrbát do podložky, zároveň podsadila tú panu. Znova nádych, mám krásnu medzierku a výdych. Keď vydýchneš, nič pod seba už nemôžeš dať. Žiadnu ruku, žiadnu medzierku. Do tretice nádych. A posledný výdych. A v tejto pozícii už ostaneme, pretože ideme cvičiť brušné svaly. Aby si ich mala aktívne, aby brušné svaly zaberali, musíš mať stále takto prilepený spodný chrbát do podložky, žiadnu medzierku. Striedavo len zdvíhaj nohy, aby si ozaj vedela a cítila to brucho a mala ho správne prepojené a aktivované. Super, takže zdvihneme obe nohy 90 stupňový uhol a pridáme paže. Odlepíme taktiež ramena, hlavu od podložky a s nádychom zdvihneme paže, s výdychom ich pritiahneme k sebe. S nádychom zdvihneme, s výdychom pritiahneme k sebe. Nádych a výdych. Po celý čas zapojené brušné svaly. A úplne posledné, vydrž so mnou, vystri nohu striedavo s výdychom, vystri a naspäť do východnej pozície. A druhá noha vystri, výdych a nádych. Super, uvoľni. Tak a teraz ideme posilňovať sedacie svaly, hamstringy. Do známej pozície, pozície mostíka. Chcem od teba, aby si išlo do pozície hornej, úplne kontrolovane. Čiže najprv odlepila panvu a až tak postupne krížovú chrbticu, hrudnú chrbticu. Zotrvala v hodnej pozícii, to znamená aktivovala sedacie svaly, aktivovala brúško a pomaličky s nádychom sa vracala naspäť a znova stavec postavil si najprv cez hrudnú chrbticu, driekovú chrbticu a až poslednú položila panvu. Znova povoľ a s výdychom znova ideme. Začíname panva hore, až trieková chrbtica, hrudná chrbtica, zadrž hodnej pozícii, dýchaj a znova pomaly cez hrudnú chrbticu prvú pokladáme, driekovú chrbticu a až pomaličky položíme panvu.
Super, povolíme, znova si pritiahneme kolená k hrudníku, uvoľníme spodný chrbát, pomasírujeme si ho, tak ako nám to je príjemne. Prejdeme na ďalší cvik v pozícii na štyroch. Posilňujeme znova sedacie svaly a hamstringy. Vidíte, že máme veľa posilňovacích cvičení, čiže veľmi často to, že vlastne nás bolí spodný chrbát, je aj tým, že máme ochabnuté svaly sedacie alebo ochabnuté svaly brušné. Chrbtice je v neutrálnej pozícii, neprehýname sa v spodnom chrbte, hlava v predĺžení chrbtice, teraz pokrčíme v kolene a teraz zabrajú viac hamstringy. Super, pomaličky vymeníme nohu a to isté zopakujeme na druhú stranu. Znova aktivujeme sedací sval, neprehýname sa v spodnom chrbte, noha je vystretá, hlava v preložení chrbtice, nerobíme kukučky na mňa. Pokrčíme v kolene a teraz vlastne chodidlo smeruje hore k stropu. Super. Prejdeme do pozície dieťaťa a znova trošičku uvoľníme. Čaká nás naše posledné posilňovacie cvičenie Bird Dog. Čiže sme v pozícii na štyroch a budeme vyťahovať opačnú pažu a opačnú nohu s nádychom, s tým, že vlastne zdržíme chrbticu v neutrálnej pozícii, hlava v preložení chrbtice, spevnený kór a snažíme sa nekymácať, nebalancovať. Zadržíme a s výdychom sa vrátime naspäť. Máš pocit, že sa príliš kymácaš alebo je to pre teba ťažké, radšej zvol pohyb len dolných alebo len horných končatín. Super. To isté zopakujeme na druhú stranu. Výborne. Znova prejdeme do pozície dieťaťa, sadneme si na pety a zhlboka nádych a zhlboka výdych. Môžeš sa trošku aj pohýbať, potancovať zo strany do strany, uvoľniť spodný chrbát.
čaká nás úplne posledné stretchingové cvičenie, čiže sadneme si, tak vidíš trošku ako keby na bok a teraz sa vlastne natiahnem pážou do strany a krásne sa vytiahnem z pásu. Čo najviac do diaľky mám krásne otvorený hrudník a teraz ako ti ukazujem, ten bok tlačím dolu smerom. Čiže necestuje ten bok hore so mnou, ale naopak bok tlačím dolu a pážu tlačím do opačnej strany, aby sa krásne vytiahla. Tak, výborne. Teraz máme trošku zmenu, čiže ako keby sa vyrotujeme, celý trup vytočíme do strany. Môžeš si aj tú nohu trošku viac natiahnuť. A teraz znova sa vyťahujeme za pážami, až môžeš prejsť na predlaktie a mala by cítiť krásny stretch v spodnom chrbte, malo by to byť pre teba príjemné. Super, tak čo povieš, to bolo fajn. Teraz to isté zopakujeme na druhú stranu, čiže ako keby si sadneme na druhý bok. Super, pomaličky sa vrátime do východnej polohy. A to je na dnes všetko. Určite mi daj vedieť dole do komentára, ako sa cítiš po tomto tréningu, ako sa cíti tvoj spodný chrbát a zanechaj mi like, ak sa ti tento tréning páčil. Budem rada, ak mi dáš vedieť dole do komentára, či by si chcela vidieť viac takýchto tréningov na spodný chrbát alebo na inú časť tela. Maj sa krásne a vidíme sa na budúce. Ahoj!